Samozrejme, v našej spoločnosti často sme nastavení práve na rozvoj tých slabín. Jednak to vychádza historicky z minulého režimu, zároveň zo školského systému, ktorý stále udržiava tento režim, že tam, kde nám to nejde, tak o to sa snažíme to vylepšiť. A zanedbávame práve tie oblasti, ktoré nám idú skvele, a v skutočnosti to funguje presne naopak, že keď budeme rozvíjať to, čo nám ide skvele, tak budeme v tom excelentní a menej sa nadrieme, a keď budeme sa rozvíjať v tom, čo nám nejde, tak sa s tým utrápime a aj tak tie výsledky nebudú excelentné. Takže pojďme se pobavit o tom, jak sám sebe lépe poznat. Popiš nám, co je Gallup test. Don Clifton, to je asi tak 75 rokov dozadu, keď s tým začínal. On je považovaný za otca pozitívnej psychológie. Don Clifton bol prvý, ktorý sa na to pozrel úplne inak. Že čo keby sme pozreli na to, že čo je v tom človeku práve dobré a jak to môžeme rozvíjať. Človeka nevyčerpá práca samotná, ani že jej robí príliš mnoho, ale skôr ho vyčerpá to, že to, čo robí nie jemu prirodzeným spôsobom, ale robí to naučeným spôsobom. Že on trebárs hodinu denne robí s nadšením vo flow niečo, čo ho baví, a potom k tomu 5 hodín pracuje na něčem, čo ho úplně dává dolů. Můj dnešní host se jmenuje Michal Náď. Po 25 letech praxe dokonale spojuje svět biznisového výkonu a vnitřního nastavení. Ve finančním sektoru vedl úspěšný tým 30 profesionálních obchodníků a každý rok generoval milionové obraty. Sám také prošel 15letou cestu sebepoznání a dnes se primárně věnuje mentoringu a školí a využívá metodiku Gallup. Gallup je 75letý výzkum, vědecký výzkum, který je postavený na pozitivní psychologii, která namísto neustálého opravování slabin mapuje ty naše přirozené talenty. Je to jazyk, který nám pomůže přesně pojmenovat, co nás v životě i biznesu pohání a kde zbytečně také pak můžeme ztrácet energii. Mně osobně tenhle test a konzultace a práce s Gallupem kompletně změnily uvažování. Získal jsem zcela nový pohled na svou práci, na to, co mi jde přirozeně a také to, co mám delegovat. Začal jsem si víc vážit sám sebe a naplno, produktivně a efektivně pracovat. Ještě než začneme, jedna krátká věc. Pokud vás tento podcast posouvá a dává vám hodnotu, dejte mu prosím odběr. Je to jednoduchý krok, který vede k tomu, že si sem můžeme zvát další a další super hosty a tvořit hodnotný obsah. Děkuji moc za podporu. A teď už pojďme k rozhovoru. Michale, děkuji, že jsi dorazil do podcastu. Vážím si toho. Ahoj. Ahoj Radko, ďakujem za pozvanie a teším sa na rozhovor. Já taky. My si budeme povídat o talentech, o našich silných stránkách. Ty jsi i před podcastem zmínil, že tomu říkáš, jak tomu správně dneska říkáš? Rozvoj ľudského talentu. To je super název. A já jsem si tady vytáhl větičku, že největší prostor pro růst nemáme tam, kde jsme slabí, ale tam, kde jsou naše nejsilnější stránky. Hodně lidí se zaměřuje na to, co jim třeba nejde, a nadrhou se. A znám hodně lidí i z podnikání nebo z tvoření nějakých projektů, kteří mi řekli, hele, když bych si tohle uvědomil ve 30, tak jsem vydělával víc peněz, mý klienti byli šťastnější, protože bych nebyl tak nervózní a moje podnikání by se mi rozběhlo mnohem dřív a nenadřel bych se tak. Jak moc je důležitý poznat tuhle rovinu sama sebe? No, za mňa je to extrémne dôležité, pretože keď človek, ako si spomínal, funguje naučeným spôsobom, ako by to mal robiť, versus prirodzeným spôsobom, ako to naozaj má, tak je v tom zásadný rozdiel. No a samozrejme v našej spoločnosti často sme nastavení práve na rozvoj tých slabín, pretože jednak to vychádza historicky z minulého režimu, zároveň zo školského systému, ktorý stále udržiava tento režim, že tam, kde nám to nejde, tak o to sa snažíme to vylepšiť. A zanedbávame práve tie oblasti, ktoré nám idú skvele, a v skutočnosti to funguje presne naopak. Že keď budeme rozvíjať to, čo nám ide skvele,
tak budeme v tom excelentní a menej sa nadrieme. A keď budeme sa rozvíjať v tom, čo nám nejde, tak sa s tým utrápime a aj tak tie výsledky nebudú excelentné. A my jsme často zaměření na to dělat všechno a moc nic někomu jako nedelegovat, protože máme pocit, že my to uděláme nejlépe, ale díky těm talentům ty zjistíš, že i když ty máš ten zájem opravdu nejvyšší na svém projektu udělat to nejlépe, tak díky těm talentům ty zjistíš, že 1/3 zvládneš perfektně, ale 2/3 potřebuješ nějaký aspoň menší tým lidí, kteří mají jiné talenty. Mm-hmm. Jak s tím pracovat, pokud chci tvořit nějaký projekt, mám ten pocit, že chci dělat všechno sám, jak se tomu otevřít vlastně, jak s tím pracovat? Mm-hmm. Jednu rovinu tam vidím práve v tej obave delegovať. A to znamená, že je tam obava toho, aby to nedopadlo blbie. Takže človek má tendenciu, že radšej to urobím sám a tým pádom ale sám uberá seba o množstvo času, kedy mohol byť vo flow, v stave, kedy mu to ide od ruky. A to je možné iba vtedy, ak si vyčlení trebárs 1/3 toho, čo ťa fakt baví a na to sa sústredíš a 2/3 činnosti deleguješ inde. A keď sa snažíš robiť všetko sám, tak znamená to, že tie 2/3 ťa viac vytrápia, než urobia radosť. A ani výsledok nebude excelentný. A samozrejme pri klientoch rozoberám práve tú tému, že prečo to tak majú. Jedna rovina môže byť jednoduché neuvedomenie si toho faktu. Ďalšia rovina môže byť, že nechcú to skaziť, takže radšej dôverujú iba sebe, tak radšej to majú všetko pod kontrolou a pracujeme s touto dynamikou. No a niekedy je to vychádzajúce z tej histórie, že my sme naučení naozaj robiť všetko. Takže keď si zoberieme ešte generáciu mojich rodičov, tak proste ten bežný otec opravil domácnosť, opravil auto, chodil do práce a ešte robil množstvo ďalších činností. Hej, už dnešná situácia je iná, takže bežne človek urobí svoju prácu a radšej zaplatí automechanika, zaplatí domáceho majstra a ďalšie činnosti už deleguje. Takže ten smer je ten pozitívny. To je pravda. Já v tom vidím hodně ten syndrom vyhoření, kdy vlastně podnikatel nebo tvůrce nebo člověk, co chce něco tvořit, opravdu někdy chce jako všechno urvat sám a vyčerpává tu svou sílu a může z toho jednoduše vyhořet. Takže pojďme se pobavit o tom, jak sám sebe lépe poznat. Mm-hmm. Popiš nám, co je Gallup test, co vlastně ty děláš a jak to může těmhle lidem pomoct, aby se tyhle v dnešní společnosti čím dál častější jako témata tolik neděli. Mm-hmm. No ono to vyhorenie, opäť má tam viacero aspektov a dôvodov, ale jeden z nich, a teda dosť zásadný je, že človeka nevyčerpá práca samotná, ani že jej robí príliš mnoho, ale skôr ho vyčerpá to, že to, čo robí nie jemu prirodzeným spôsobom, ale robí to naučeným spôsobom. A v tom je zásadný rozdiel a preto práve ma baví tá práca s Gallup testom, pretože on na základe vedeckého výskumu a testu odhalí u človeka, že čo je jeho prirodzenosť. A dosť bežne sa deje, že klient mi povie, že on si to vlastne neuvedomoval, že on celý život pracoval nejakým spôsobom a bol presvedčený, že to je mu ako normálne, prirodzené a bežné, ale ten test odhalí, že on ide vlastne proti sebe. Že to nie je jeho prirodzenosť, ale je to jeho naučený štýl fungovania. Pretože sa to tak naučil v detstve, od rodičov, zo školy a tak ďalej, takže to považoval za normálne. No a test odhalí, že pre ňo to proste nie je prirodzené, nie je to jeho vrodená prirodzenosť. No a na základe tohto poznania potom s tým vieme začať pracovať, aby človek začal fungovať prirodzeným spôsobom, ako to je jemu. Ako to má dané. A vtedy vlastne začne pracovať svojím spôsobom. Častejšie sa dostáva do toho stavu flow, takže keď proste to odsýpa samé a má z toho excelentné výsledky. A v tomto stave to vyhorenie v podstate je takmer nemožné. Jak ten Gallup vznikal? Protože to založil pán Clinton.
Don Clifton. Don Clifton. Tak. A on to asi nějakým způsobem vyzkoumal nebo na to přišel sám. Mě by i zajímal ten příběh toho pána. Víš trošku, jak to vznikalo? Áno. A mne to tiež fascinuje, tá akoby história. Don Clifton, to je asi tak 75 rokov dozadu, keď s tým začínal. A on je považovaný za otca pozitívnej psychológie. A to práve z toho dôvodu, že dovtedy tá celá psychológia človeka bola sústredená na to, že čo je v človeku špatne a jak to opraviť. O tom bola hlavne tá psychológia človeka. No a Don Clifton bol prvý, ktorý sa na to pozrel úplne inak. Že čo keby sme pozreli na to, že čo je v tom človeku práve dobré a jak to môžeme rozvíjať. A tým vlastne odštartoval pozitívnu psychológiu. Takže poďme pozrieť na to, čo je v človeku dobré a jak to môžeme rozvíjať. No a začal sledovať ľudí, ktorým sa darí, takže zosumarizoval tam stovky, alebo mne sa zdá, že to boli až tisíce ľudí, ktorých išiel skúmať. A to boli ľudia, ktorí to, čo robia, ich baví, majú s tým excelentné výsledky a vykazujú vysokú kvalitu osobného života. Takže akoby tí ľudia žijú v tom stave, po ktorom takmer všetci túžia. Že tiež by to chceli tak mať, ale nemajú. A Don Clifton začal skúmať, že prečo, čo ich spája, že prečo tá malá skupinka ľudí to tak má a tí ostatní nie. No a tým výskumom postupne identifikovali niekoľko stoviek vrodených talentov, ktoré boli ale v praxi náročne použiteľné, že sa ten človek strácal pri tých stovkách. No tak to zredukovali na 34 talentov, čo je zároveň report toho testu. No a vytvorili test, ktorý je pomerne jednoduchý, trvá pol hodinu. Človek si vykliká v podstate váhy, s čím súzni, že či s tvrdením vpravo alebo vľavo. A na základe tých váh dostane report, že tu je 34 vrodených talentov, horná tretina sú naše dominantné, to je naša vrodená prírodzenosť a to treba rozvíjať, o tom je tá pozitívna psychológia. Spodná tretina sú slabiny, ktoré si zvedomíme, že áno, sú tam slabiny a nemá zmysel ich rozvíjať. Má zmysel sa pozrieť, že ak nás tá slabina nejakým spôsobom limituje, tak akým spôsobom to vyriešiť bez toho, aby sme to museli rozvíjať. A pokiaľ nás tá slabina nelimituje, tak vôbec sa s tým nemusíme zapodievať. Například mě může limitovat, já mám třeba slabou jako exekuci, dotahovat všechny ty mikročinnosti a třeba v podcastu by to mohlo být super, pozvu hosta, vytvoříme super téma, ale třeba nemusel bych úplně dávat to postprodukční okénko, které zabere docela dost práce. A taky, když jsem si ten test udělal, tak jsem si to uvědomil, OK, Ráďo, tady bys mohl mít problém, jak ho můžeš vlastně jako začít buď to delegovat, anebo využít nějakou páku, třeba nějakou technologii, která to za tebe začne dělat. A díky tomu uvědomění, že dřív bych to opravdu jako rubal, že bych prostě si řekl, ne, ty jsi jenom línej, a to se naučíš. Ale po tom testu jsem zjistil, ne, já vůbec nemám silný jako exekutivní stránky. Vůbec. Jo, tam mám jednu, z těch 10 mám belief, což ještě souvisí s tím, že musím mít víru v to, že dělám dobré věci a pak to dotáhnu. Ale vlastně není tam jako nic z dalších exekutivních stránek. Takže pro mě dneska vytvořit podcast a nemám velký tým je, a v tomhle by mohla být výzva. Mohla být, protože já jsem si uvědomil, OK, tak vzniká dneska nějaká nová technologie, třeba umělé inteligence, a nějaký věci se dají úplně automatizovat díky tomu. To bude ten můj pracovník, který to pro mě udělá, tu exekutivu, a já se můžu dál věnovat té činnosti. Kdybych o té stránce nevěděl, tak bych možná ani nehledal to řešení. A dneska díky tomu řešení jsem tak rád, že jsem se to naučil, protože jsem se naučil s tou technologií pracovat a ohromně mě to pomáhá najednou i v mém podnikání, najednou i tady, víš, že to najednou začneš používat všude. Takže to sebepoznání začne vlastně produkovat ohromnou jako úsporu času, chuti dál tvořit a mít kvalitnější výstupy a nevyhořet z toho právě. No. Áno.
No, viac než úspora času je práve ten stav flow, čo najdlhšie byť v tom, čo ťa naozaj baví. A teraz tú exekutívu, ktorú máš ako slabinu, tak nejde len o to, že s tým mrháš čas, ale ide o to, že ona ťa tak energeticky vyčerpá, unaví, že vlastne nejde ani o to, že si 5 hodín vykonával exekutívu, ale ty si z toho proste vyčerpaný. Ty už nemáš chuť potom ani tvoriť to, čo ťa baví, pretože si vyčerpaný. Potrebuješ potom deň, 2 oddychovať, aby si sa vôbec dostal do normálu a začal konečne opäť tvoriť. A to je to, co ti lidi dělají. Oni si myslí, že to musí dotlačit sami a většinou se začnou i zpochybňovat a ovlivňovat svoje sebevědomí, že si, jak jsem řekl, ty jsi jenom línej, ty jsi neschopnej. A keď sa vrátim do tej histórie, tak tá pôvodná psychológia bola nastavená, že čo je v človeku to špatné, takže bola snaha rozvíjať tvoju exekutívu, ktorá je slabina, a makať na tom, aby si bol proste vykonávací článok, lebo aj to potrebuješ, to musíš. Že to bolo to naozaj akože veľmi špatný prístup. Jo. Následne prišla taká tá, by som to nazval, neutralita, že už nie je o tom, aby sa to rozvíjalo, ale presne ako pomenúvaš, že musíš takto nejako sprav. No a už sa preklapame do tej pozitívnej psychológie. To znamená, že už keď vieš, že exekutívna časť je u teba slabina, tak nejde o to ju rozvíjať, ale ide o to, ako ju zvládnuť. A prvý krok, akoby najlepšie, najjednoduchšie a najefektívnejšie zvládnutie je delegovať. Či už na nejakého pracovníka v tíme, alebo na AI, ktorý dokáže tú jednoduchú činnosť nahradiť človeka, nejakým spôsobom to delegovať. To je úplne ideálny scenár. Nemusí sa s tým vôbec zaoberať. Samozrejme sú situácie, kedy nie je možné delegovať, lebo niekto nemá v tíme človeka, nemá ani v rodine trebárs manželku alebo dieťa, ktoré by to mohlo za neho urobiť. Nedokáže to urobiť AI, tak potom hľadáme riešenie, že akým iným spôsobom to vyriešiť. Že nejde delegovať, tak iná cesta, ako to vyriešiť, ale nie rozvíjať. Jo. Můžeme si popsat ty 4 základní směry, řekl bych, myšlení, cítění a toho bytí, protože já vlastně jsem nejvíc dneska v poli strategické myšlení a vztahy, a pak tam je ještě vliv a exekuce. Áno. A jak to spolu souvisí, jak se to prolíná, nebo co je vliv, co je vztahová oblast a podobně? Tak, je to skvelé pomenovanie, aby sme nemuseli rozpytovať 34 talentov, lebo je to také veľmi detailne a ide to hodne do hĺbky. A mnoho ľudí si to aj neuvedomuje, dokonca tí, ktorí už report majú, aj ho čítali, aj trošku rozvíjali, tak si neuvedomujú tú hĺbku, do akej sa dá ísť a čo sa z toho dá vyťažiť. No a pre jednoduchosť sa to dá vlastne zhrnúť do tých 4 oblastí, ktoré si práve spomenul. A pričom jedna z tých oblastí je oblasť exekutívy, ako si to spomenul, čiže tá realizácia, vykonávacia činnosť, to si môžeme predstaviť ideálny scenár asistentky. Ona je ten vykonávací člen a jej takej osobe je prirodzené výkon udelať to. A to je oblasť realizácie. Potom je tam oblasť stratégie, čo si spomenul ako svoju dominanciu, takže strategické myslenie, analytika, premýšľanie, nápady a tak ďalej. To je oblasť strategického myslenia. A tretia oblasť je oblasť vzťahov, medziľudských vzťahov, budovania vzťahov ako empatia, rozvoj ľudí, individuálny prístup, harmónia a tak ďalej. No a štvrtá oblasť je oblasť vplyvu. A vplyv je schopnosť ovplyvňovať akoby väčšie skupiny ľudí, iných ľudí, aká tá charizma, spoločenskosť, akčnosť a tak ďalej, súťaživosť. No a tieto 4 oblasti, každý ich má nejako inak nastavené. A niekto je, ako si spomenul ty, to znamená, že je tam citeľne dominuje strategické myšlenie a absentuje realizácia. A tvojou výzvou je v týchto 4 oblastiach sa zorientovať, že dominovať v tej stratégii, takže vymýšľať, tvoriť napríklad krásne podcasty,
Ja oceňujem toto štúdio, že si vytvoril fakt krásne, že nie je len technicky účelné, ale že aj príjemné. Takže to je o tom strategickom myslení. Ale tá slabina realizácia znamená, že to treba na niekoho delegovať alebo nejak inak to zvládnuť. No a samozrejme, každý má tú dominanciu niekde inde. Niekde to je v jednej oblasti, niekde v dvoch oblastiach, niekde v troch. No a potom sú niektorí ľudia, ktorí majú žiadnu dominanciu v žiadnej z nich, že proste to majú plus minus rovnomerne vo všetkých oblastiach. A títo ľudia sú schopní urobiť ako z každého rožku trošku, čo je ich výhoda. Na druhej strane ich akoby výzva je, že ako to nastaviť. Pretože tým, že sú schopní z každého rožku trošku, tak potom majú dilemu v tom, že do čoho sa pustiť, čo rozvíjať, že čo je ich dominantné, pretože asi ťažko budú nejako extrémne tvoriť a mať excelentné výsledky, ak budú robiť z každého rožku trošku. Já mám rád hlášku jednoho takového inovátora, podnikatele ze zahraničí Navala Ravikanta, který říká, buď to si jako tvůrce, budovatel, že něco vyvíjíš, anebo to prodáváš. A pokud jsi dobrý v obojem, tak si nezastavitelný. A možná ten člověk, který to má tak nějak rozvinutý všechno, právě může být i jako budovatel, třeba tvůrce produktů, infrastruktury, logistiky, nastavení všeho ve firmě, ale umí i třeba vést ty lidi, umí je řídit strategicky, ale možná bude potřebovat excelentnost někoho v týmu, kdo mu pomůže, aby byl top v obchodě i top v tom budování, ale on to tak jako dokáže řídit, ale to je, myslím, kolik procent lidí to má jako tak nějak rozvinutý všechno stejně. To nebude úplně... Percent to neviem, ale je to samozrejme menšina takých, ktorí to majú rovnomerne. Významná väčšina sú takí, že nejaká oblasť výraznejšie dominuje a nejaká naopak je slabšia. No a teď proč o tom mluvím je, že ty, když se dostaneš třeba do obchodu, obchodní činnosti, což je ohromně velký segment, a tak ten tvůj obchodní manažer, pokud vůbec nepracuje s talenty anebo s tebou, tak on ti může jako cpát tu svou cestu, která může být třeba to rozmělnění, že on může být dobrý tak nějak jako ve všem, takže on ti řekne, jak to, že ti nejde prostě každý týden vyplnit tabulku reportů, jak to, že nemůžeš jít se mnou na společenskou akci, kde zaujmeme nových 50 lidí, teď přece to dělám celou dobu já, nebo jak to, že nemáš tak jako dobrý harmonický vztah se svýma klientama, nevoláš jim na narozeniny. A nebo jak to, že nevidíš, že za rok se změní trh a už teďka na to ty klienty připravuješ. On to má rozvinutý všechno, ale ten třeba jeho obchodník je z toho frustrovaný, protože jemu jde třeba perfektně oblast vztahů. On má prostě výborný vztahy třeba s těma lidma, ale ty další, co jsem vyjmenoval, třeba silný nemá. Já jsem vyjmenoval schválně z každé jako jednu. Ano. No a teďka, jak s tím ten manažer jako nakládá, je za mě, že ten obchodník od něj odejde a neváží si ho, protože ten manažer mu nedal to podstatný a to nepoznal tu osobnost toho člověka. No to, čo si opísal, sa deje veľmi často v tom manažmente. A ani nie tak tým, ako si opísal toho manažera, tak on má pravdepodobne takú rovnováhu vo všetkých 4 oblastiach a naozaj je schopný manažovať ľudí, naborovať, riešiť obchod, zabezpečiť tú administratívu, aj postarať sa o klientov, následný servis. Ale takýto manažer pravdepodobne v ničom neexceluje. Že on je schopný urobiť naozaj všetko na priemernej úrovni a problém nie je ani toto jeho nastavenie toho manažera, problém je všeobecne u významnej väčšiny ľudí, a teda aj manažerov, že podľa seba súdim teba. Takže keď ja to tak mám, určite to musíš tak mať aj ty. Takže keď ja som schopný manažovať, naborovať, obchodovať, starať sa o klientov a riešiť administratívu, určite to tak všetci majú rovnako. A to je zásadný omyl. A samozrejme v oblasti manažmentu je absolútne zásadné, aby ten človek si v prvom rade uvedomil, že každý sme úplne iný. A on, ak je schopný urobiť niečo, tak potrebuje sa naučiť pracovať s ľuďmi v tíme, pretože naozaj v tom tíme môže byť jeden excelentný obchodník, druhý excelentný manažer, tretí excelentný nejaký tréner, učiteľ. A ak to ten manažer sklbí, tak vybuduje excelentný tím. Lenže častokrát ten manažer si to ani neuvedomuje, takže tí ľudia, ako si spomenul, od nich odídu, pretože ich tlačí robiť v tomto prípade všetko.
A v inom prípade trebárs ten manažer len nábor a nič iné. A aj z toho dôvodu mu odídu, pretože ten kolega chce robiť aj obchodne, len nábor. No a jak to párovat mezi sebou, ty lidi v týmu? Všichni si mají udělat galupa, začít se v tom vzdělávat? Nebo to musí iniciovat primárně ten manažér? Řekněme, možná trochu se postavit do role, kterou dneska i děláš ty, protože mně přijde jako velmi fajn, když tomu ten člověk dost rozumí, aby to pak uměl napárovat, anebo si někoho zaplatí, aby mu s tím pomohl. A je to docela jako taky, bych řekl, výzva nebo mít talent na toto, jako napárovat ten tým a postavit ho. No. Rozhodne, je to všetko také alchymia, to ideálne poskládať. A ten prvý krok je samozrejme začať od seba. Ryba smrdí od hlavy a tým pádom vždy ten manažer, líder, majiteľ firmy musí začať od seba. A mne sa niekedy deje, že trebárs ten manažer alebo majiteľ firmy chce, že tak popracujte s tými ľuďmi. Ja to zaplatím a vyriešte to. A tých ľudí hneď usmerním, že no, musíme začať od vás. Musíme začať od tej hlavy. A potom, ako si sa pýtal, tak nie je nutné, aby s tým pracoval celý tím. Tam je nutné začať od tej hlavy a následne, ak je to povedzme 10-členný tím ľudí, tak často stačí, aby ten manažer sám s tým pracoval. A ideálne je trebárs, ak tých ľudí v tíme dá otestovať. Je to taký vstup, stačí mu report testu a ja to s tým manažerom už prechádzam, aby som pracoval s ním ako manažerom, aby on rozvinul sám seba a následne prechádzame reporty tých ľudí, aby on začal rozumieť, že kto je v čom jedinečný a akým spôsobom toho človeka v tíme rozvíjať. Samozrejme, ak ide o tým povedzme 100 ľudí, tak vtedy je oveľa efektívnejšie, ak okrem toho riaditeľa sa do toho pustí napríklad 10 manažérov, spolu v tíme s tým pracujeme a oni to už prenesú ďalej na ďalších ľudí v tíme. Potom zase nemusí sa testovať 100 ľudí, to nemá zmysel. Stačí, ak sa otestuje a rozvinie to v sebe manažment a ty to následne presunú do firemnej kultúry. A jak postupovat, pokud jsem založil firmu třeba s kamarádem, jsme dva, a tvoříme dneska nějakou novinku na trhu, chceme třeba inovovat nějaký produkt, a něco přinést, teďka jsme si založili SROčko a pojďme do toho, tak co bys takovým lidem jako doporučil na začátek? No, keďže sa bavíme o dvojčlennom týme, tak samozrejme tá hlava sú tí dvaja ľudia. Takže najjednoduchšie je pustiť sa do rozvoja obidvoch ľudí, pretože sú to parťáci, ktorí sa potrebujú doplňať. No a práve odhalením ich vrodenej prírodzenosti a rozvojom dokážeme efektívnejšie rozdielovať tie úlohy. Pretože tam je dôležité, aby každý z vás, ako tých dvoch, začal robiť na tom, čo mu je prirodzené a v čom dokáže byť excelentný. Pokiaľ sú tí dvaja parťáci, tak môže sa stať napríklad to, že jeden z nich je významne vlivnejší než druhý a potom to dopadne tak, že ten, povedzme príklad, ty si silný v tej stratégii a tvoj parťák bude silný vo vlive a bude mať slabú stratégiu. A potom sa prirodzene stane to, že on ako silný ovlivňovač ovlivní teba a on ťa vlastne presvedčí o inej stratégii. A idete špatným smerom obidvaja. Ešte ten test nám odhalí, že aha, on je silný ovlivňovač, fajn, ale nie je úlohou, aby ovlivňoval teba. Úlohou je, aby sme využili tvoj strategický potenciál, aby si tvoril tú stratégiu a on ako ovlivňovač, aby sa trošku skrotil a neovlivňoval teba v stratégii, ale aby ovlivňoval v teba trebárs v exekutíve, ak to na niečom padá, tak je dôležité to ovlivniť, aby to nepadalo na to. Nebo klienty zaujme, že jo, protože má vliv. Tak. A potom je tam dôležitá vec, aby ten vliv usmernil smerom na partnerov a na klientov, aby to tam využil. Hej? Aby si ty nepredával klientom strategický projekt, ktorý je geniálne vymyslený, ale tomu klientovi to treba predať. No, jasne. A ty prídeš na klienta s technickými parametrami, vytvoril si skvelý produkt, ale si mu to nepredal, pretože to je lepšie nechať práve na toho parťáka, ktorý je silný ovlivňovač a on to trebárs dokáže lepšie predať. Může se asi stát, že ti parťáci
budou mít podobné talenty. Co potom? To sa deje, poviem konkrétny príklad u klientov, kde sme odhalili, že obidvaja sú podobne dominantní v stratégii a je dôležité si definovať, že kto akú rolu si zoberie. A nejde o to, že obidvaja sú silní v stratégii, ide o tú kombináciu ďalších talentov. To znamená, že v tomto konkrétnom prípade jeden z nich je silný stratég a dominuje trošku viac v oblasti vzťahov. A ten druhý je takisto silný stratég, ale dominuje trošku viac v oblasti strategickej. Mhm. A potvrdili mi to, čo často v takej dynamike býva, že dvaja stratégovia sa náročne zhodnú v spoločnej stratégii. Pretože keď som stratég, tak nechcem počuť tvoju stratégiu, chcem si presadiť tú svoju. A sú tí dvaja akoby konflikte. V tom lepšom prípade sa dohodnú, ale dlho to trvá, hľadajú nejakú strednú cestu a ten výsledok je stredná cesta, nie to najlepšie riešenie. Takže tam je dôležité, v tom konkrétnom prípade som ich usmernil k tomu, že ten stratég, ktorý viac dominuje v oblasti strategickej, tak nech si zoberie strategizovanie v oblasti projektu, produktu a takých tých strategických vecí. A ten druhý, ktorý je tiež silný stratég, ale viac dominuje v oblasti vzťahov, ten nech si zoberie tú oblasť, ktorá súvisí so vzťahmi. Mm-hmm. Predaj, obchod, komunikácia, navonok, komunikácia s klientmi, s dodávateľmi, odberateľmi. A zrazu im to začalo skvele fungovať, pretože už nemuseli sa vzájomne dohodnúť na niečom spoločnom, ale si jasne stanovili. Týka sa to produktu, stratégie, berie to ten prvý, týka sa to vzťahov, komunikácie navonok, bere si to ten druhý. A tým pádom si každý uchoval tú vlastnú stratégiu, ale každý v inej oblasti. Super. Teďka pojďme konkrétně k jedinci, co jako buduje sám, freelancer, OSVČ, nebo začínající podnikatel, ale chce si třeba vybudovat vlastní firmu. Takže tam asi jasně udělat si Gallup test, umět ho vyhodnotit, což třeba ty pomáháš lidem s tím dlouhodobě rozvíjet, protože znáš ty jejich silné, slabé stránky. Ale co by dál ten člověk měl pojmout, aby začal efektivně využívat svůj potenciál a nevyhořel na něčem, co by ho zabilo. Já to třeba znám, když jsem začal podnikat, tak já jsem měl tu chuť dělat spousta věcí, které, když si teď uvědomuju, jsem dělat neměl. A brali mi tu sílu a to poznání přes třeba Gallupa mě pomohlo si dneska nastavit ten směr jinak. A jak jsem říkal, ať už přes AI nebo lidi, začít delegovat určitou část týmí práce, ale hodně lidí jako v tom má guláš. I kdyby se ten test udělalo, možná i kdyby s tebou třeba jedinkrát sedlo, tak potřebuje podle mě jít trochu ještě jako do hloubky, jako že to nenastuduješ úplně za 2 hodinky, že jo? Rozhodne nie. A samozrejme ten freelancer alebo ten jednotlivec, ktorý začína, tak často sám seba zahltí v tom, že musí robiť úplne všetko od A do Z, pretože je na to sám. A samozrejme, ako som už zmienil, nejde len o tú stratu času, že robí všetko, ale ide o tú energiu. To je veľmi zásadné, že on trebárs hodinu denne robí značením vo flow niečo, čo ho baví a potom k tomu 5 hodín pracuje na niečom, čo ho úplne dáva dolu. A je dôležité, aby aj takýto človek delegoval, pokiaľ to je možné. Jednak na nejaký systém, na nejaké AI, ale takisto to môže delegovať na súrodenca, na rodiča. Proste ak s tým súvisí nejaká agenda, ktorá jeho dáva dolu, lebo je to jeho slabina, tak nejaká blízka osoba mu s tým môže pomôcť. Len tak v rámci vzťahov, ak trebárs na začiatku ešte mu nevie platiť za to odmenu. Mm-hmm. Takže hľadať akúkoľvek cestu, ktorá ho od tohto odbremení. No a potom, čo sa týka rozvoju, tak samozrejme ten test je základ, že dostane report, takže prečíta si sám o sebe, že ak to vlastne má nastavené. V dobe AI veľa klientov si napríklad cez AI dá urobiť ten výklad, takže je fajn, že ešte viac sa vie zamerať na nejakú oblasť, aby lepšie pochopil
ten report, ale presne ak si zmienil, ísť viac do hĺbky. Pretože veľa ľudí zostáva len v tej teórie, že aha, pochopil som, ale v praxi sa nič nezmenilo. Pretože to, že človek v hlave to pochopí, tak prakticky sa nič nezmenilo. Pretože on stále ide v tých naučených vzorcoch správania. Má síce informácie, ale nemá to podvedomne v sobě. Presne tak. Takže tam už to moje sprevádzanie, ten coaching klienta spočíva v tom, že dokážem ho smerovať jemu na mieru, tak, aby sme to pomenovali, že on to pochopí, ale nasleduje aj akčné kroky, čo on v praxi potrebuje urobiť, aby menil tie vzorce správania. Aby tam nebolo stále to zacyklenie, že už tomu rozumiem a aj viem teóriu, ako by som to mohol zmeniť a v praxi možno to raz zmení, možno ani raz a potom sa vráti do starých koľají. To je ten zásadný problém. Takže on potrebuje zásadne zmeniť svoj prístup, svoje chovanie, vzorce správania, aby sa skutočne začali meniť veci. To mě dostává právě k té mysli a k nastavení si toho, že ty sice můžeš mít informace, ale druhá věc je, jak je přijmeš do svého systému, těla, mysli, ducha. Jak s tím teda pracuješ konkrétně s těmi lidmi, aby to integrovali? No, je to veľmi individuálne vzhľadom na to, že akoby pátrame po tom, že z akého dôvodu ten vzorec má nastavený, že čo ho k tomu viedlo. A následne si prejdeme, ako zmeniť ten vzorec správania. Dám taký príklad z praxe, kde ja vlastne z toho nejakého úvodného teoretického rozboru a toho myslenia prechádzam do takej väčšej hĺbky, kde ten môj základ, s čím ja osobne ako pre seba pracujem, taká terapeutická hĺbka. Ja však nie som terapeut, takže s klientmi nejdem do nejakých terapií, ale čerpám z toho, čo v sebe mám a tie skúsenosti, ktoré mám a dokážem vidieť akoby veci pod povrch a pomenovať ich. Poviem jednoduchý príklad v oblasti vzťahov. Je častokrát vidieť, že človek má problém povedať nie, odmietnúť niekoho alebo niečo. A to je ten vzorec. Takže prečítať si report a ešte si s AI-kom porozprávať a pochopiť v mysli, že aha, tak môj problém je, že neviem povedať nie a vlastne to mi robí problém. To už má pomenovať, to je fajn. Ale on tým praxi vlastne nič nezmenil. Takže ja s tým klientom idem hlbšie a rozoberáme, že z čoho to vlastne vychádza, prečo on nevie to nie povedať. A dostaneme sa, poviem príklad, k tomu, že ešte keď bol mladší ako dieťa, tak pokiaľ povedal nie rodičovi, svojmu autorite, tak prišla negatívna reakcia a ten človek sa naučil na ten systém, že radšej nepoviem nie, aby nebol prúser. A on má ten vzorec sebe zabudovaný. No a pomenujeme si akčné kroky, že čo môže urobiť na jednoduchých príkladoch, kedy môže v bezpečnom priestore odmietnúť niekoho niečo, kde nebudú nejaké vážne následky. A on, ten človek si to otestuje, konečne urobí prvé odmietnutia. Poviem príklad v obchode, keď si spomínal, tak si môže vyselektovať klientov, ktorí sú úplne na chvoste. Čiže nie je z nich obchod, nie sú rentabilní, ani sa s nimi necíti dobre, ale z nejakého dôvodu, že im nevie povedať nie, tak sa s nimi trápi. Takže jeho akčné kroky sú, aby vyselektoval tých posledných klientov, ktorých fakt nemusí. No a jednoducho si s nimi sadne, dá si jasne čo ako a povie v závere, že mne taká spolupráca nevyhovuje, povie nie a ukončí. Uzavrie proste, odmietne klienta. Hej? A to sú tie prvé akčné kroky v tom bezpečnom prostredí, pretože on o nič neprichádza, lebo sú to klienti, ktorí za to nestoja. A on si takto začne postupne budovať tú dôveru v to, že je v poriadku povedať nie a v tomto sa začína meniť ten návyk. A postupne si zmení ten návyk a už dokáže povedať nie a zrazu príde na obchodné jednanie so serióznym, vážnym klientom, ktorého odpudil práve preto, že nemal tú sebaistotu. Hej. Moc sa mu podliezal, lebo moc chcel získať toho klienta a vlastne on ho prišiel. A on keď si to natrénuje na takýchto tých slabých klientoch, tak zrazu dokáže prísť aj k tomu vážnemu bonitnému klientovi
a povedom mu jasné hranice. To sú pravidlá, tak toto fungujem, je tam to sebavedomie a proste tým nehovorím, že to má povedať, ale on tým vyžarovaním vyžaruje to klientovi, že teda takto fungujem, to sú moje pravidlá a hranice, buď to tak berete, alebo nie. No jasne, no. A zrazu ten Cíti. bonitný klient cíti tú hranicu, wow, tak toho beriem. A zrazu ten obchodník získa skvelého bonitného klienta, ktorého predtým nikdy nezískal. A tu sa bavíme o tom, že to je ten postupný proces, ktorý by som nazval aj tak trošku terapeuticky, že v praxi mení ten návyk, aby v skutočnosti došlo k transformácii toho človeka. A zrazu do transformácie človeka dojde k zmene a samozrejme i k zmene výsledkov. Jen na vteřinku přeruším dnešní rozhovor a udělám si tady lehké promo. Chtěl bych vám moc poděkovat, že posloucháte tento podcast. Chtěl bych ho dělat dále zdarma. Neplánuji druhou půlku obsahu uzavřít do uzamčené členské sekce. Používám to pro rozvoj svých dovedností a protože mě to baví. Doufám, že to baví i vás. Pokud ale chcete tento podcast podpořit, chcete podpořit chod tohoto studia a vznik dalších epizod, tak můžete využít jednorázovou platbu. Stačí naskenovat QR kód, který se vám právě zobrazil, anebo najít bankovní údaje v popisku. A to platí i pro vaše investice. Pokud vám dává smysl to, jak o věcech přemýšlím a chcete mít stejný klid i ve vašem majetku, pojďme se o tom pobavit. Pomáhám klientům budovat a chránit jejich úspory pomocí strategie, které jsou prověřené časem. Odkaz na spolupráci najdete dole v popisku. Díky moc za vaši podporu a energii a pojďme zpátky k rozhovoru. OK, super. Pojďme třeba konkrétně probrat si mou situaci, abychom ukázali posluchačům, tvůrcům, jak to dneska mám já. Já mám vlastně nejsilnější silné stránky Learn, jako učící se typ, strategický přemýšlení, maximizer, mám tam relator, a mám tam takový to propojení, ten connectiveness se tomu myslím říká. Áno. To jsou adaptabilita. No a teďka vlastně já, když jsem si to jako zkoumal právě v sobě, jak jsem co kdy dělal, tak jak se to vlastně dneska, kdybys popsal mě jako nezávisle, jako odráží na tom, co vidíš, co já reálně jako dělám. A co bych právě třeba mohl i zlepšit, že hele, je super, že tvoříš třeba tohle, ale na tohle si dej pozor, protože zase naopak může ti dělat problém tohle a tohle, že by ten posluchač si z toho teďka odnesl nějakou část toho mentorství vlastně, aby pochopil i tu tvou práci. No, talenty, ktoré si vymenoval, sú v oblasti strategického myslenia a vzťahov. To je niečo, v čom dominuješ. Takže to myslenie ti skvele páli, vieš tvoriť medziľudské vzťahy. Tady vlastně promiň, jenom mám to napsaný ty typy pro vedení, tak tam to mám nějak ještě rozepsaný lehce i ty mý talenty, tak jenom abys věděl. Reálně před sebou měl těch pár hlavních. Jako. Áno, no, to sú presne to strategické myslenie a vzťahy. No a to je to, v čom dominuješ, čo je tebe prirodzené. A preto vieš strategicky vytvoriť niečo, learner, naučiť sa nové veci a skrz vzťahy vytvoriť si vzťahy a dôveru s ľuďmi. A či sa bavíme o obchode, alebo o nejakých kamarátskych vzťahoch, alebo partnerských vzťahoch, stále sa bavíme o vzťahoch. Takže to je tvoja dominancia. A ku podivu najväčšie riziko nie sú ani naše slabiny. Už sme pomenovali tie realizácie, takže ať to udelá AI-ko, alebo ten parťak v týme, alebo niekto iný. Takže tú slabinu nám nahradí niekto iný a dá sa s tým popracovať pomerne jednoducho. Ale najväčšou výzvou je zvládnuť práve tú dominanciu. Pretože v tom, čom sme dobrí, tak to zároveň nesie aj tienisté stránky a to je tá často najväčšia výzva, ako s nimi pracovať. Pretože to strategické myšlenie a ten learner, tak ľudia máme tendenciu preháňať to s tým, s čím sme doma. To znamená, v tvojom prípade je riziko pre strategizovania, pre učenia sa. Learner, že až to je trebárs moc. Že ten klient potrebuje vedieť
v oblasti investíc základné princípy, jak to funguje, ale ty ako learner, stratég, ktorý myslí, tak si schopný ísť do obrovskej hĺbky, jak tie investície fungujú. A riziko je, že vlastne to navalíš na toho klienta, na toho kolegu a vlastne ich zahltíš informáciami, ktoré sú pre teba prirodzené, teba to zaujíma, ale oni majú strašne veľa informácií, v ktorých sa stratia. A ak oni sú slabší stratégovia, majú slabšie strategické myslenie, tak oni ti vlastne nerozumejú. Takže je treba trošku krotiť to strategické myslenie, nechať si ho iba pre seba. No a v tej druhej dominantnej oblasti sú medziľudské vzťahy, čo je výhoda, že samozrejme vieš tvoriť vzťah, dôveru a tým pádom príjemné vzťahy, obchod. A prepaľovať to ale ľudia môžu práve tým štýlom, že ten vzťah dajú až na úkor obchodu. Hej, že tam stratí sa taká rovnováha, že máme skvelý vzťah, zároveň máme aj obchod. Hej, aby tam bola rovnováha. No a tí vzťahoví ľudia majú tendenciu to prepáliť. To znamená, že mám veľa klientov, s ktorými mám skvelé vzťahy, chodíme na opekačku s deťmi, hej, že už sa stali z nich priatelia, ale ja nemám z nich obchod. Alebo veľmi malý obchod. Hej, že vlastne nie je tam tá rovnováha. Tak potom je lepšie si to akoby toho klienta prerodiť do kategórie, že bude kamarát a nie v kategórii, že bude klient, pretože z toho nie je ten obchod. A zároveň pri tých vzťahoch to prepáliť môžeme aj pri manažmente, ak si spomínal, že je manažer a má v tíme kolegov. Teraz hovorím aj za seba, takisto dominujem v oblasti vzťahov. Tak ja som to kedysi v minulosti prepáľoval tým, že z tých kolegov v tíme som mal tak skvelé vzťahy, že tí ľudia chceli byť so mnou, hej, že som mal veľký počet spolupracovníkov a im bolo dobre so mnou a skvelé vzťahy, ale neboli výsledky. A zase je tam problém, pretože ako manažer som zodpovedný za výsledky. Takže nesmieme tú našu dominanciu, oblasť vzťahov prepáliť a teraz máme skvelé vzťahy, nie sú výsledky. Musíme to dať do rovnováhy. To znamená, že áno, máme skvelé vzťahy a team buildingy, opekačky, to je úplne skvelá vec, ale zároveň vyžadujem, že musia byť z toho ale výsledky. A pokiaľ tie výsledky nie sú, tak povedať si s tým kolegom v tíme, vieš čo, tak ako môžeme byť kamaráti, ale nemôže byť súčasťou tímu, pretože máš slabé výsledky a to vlastne znižuje výsledky celého nášho tímu. A tým pádom si jasne zaradiť, že ak chceme byť na báze manažer, kolega a chceme mať určité očakávania od výsledkov, tak ich musíme naplňať. Ak nie, tak dobre, buďme ďalej kamaráti, ale nie v biznise. A to je dost napřímo. Člověk musí mluvit s láskou jako k tomu člověku, ale vlastně tím se hodně věcí vyřeší, že? Protože rozhodně. Zase někdo to může mít opravdu jako naopak, že ten je exekutivní, akční ten člověk a ten dokáže z někoho vydřít duši a všechno na něj předat. A jeho silná stránka je, že on je akční, on dotahuje věci, ale když někdo s ním spolupracuje, tak od něj rychle utíká, protože on z něho vytřese duši. Tak on zase naopak potřebuje brzdit, že jo, kdybychom to ukázali na druhou stranu, v sobě tady toho dobyvatele a více pochopit toho člověka a nebo možná i se zeptám, jak s tím takhle silně, protože já takového člověka znám, jak s tím tenhle silně akční, takový ten dobyvatelský typ člověka má pracovat, když vede lidi třeba, anebo řídí lidi, ale ty lidi u něj vydrží 3 až 6 měsíců a odchází vyšťavení, protože on nemá vůči nim jako nějaký soucit. Áno. To, čo si opísal, tak pravdepodobne môže mať silný vliv a silný akčný talent, ide do akcie a tí ľudia mu proste nestíhajú. Takže jeho výzvou tú dominanciu, ktorú má a je skvelá, je nepreháňať s ňou. Nebyť až moc akčný. Na seba áno, to je v poriadku, ale nie na ľudí. Nebyť až moc vlivný, pretože on vlastne uštve tých ľudí a tí ľudia kvôli tomu odídu. To nezadupé úplně tou svou silou. Áno. Protože oni můžou mít právě silně vztahový a ta talenty. Áno. A on s nima vlastně nemluví na téhle úrovni, že jo? A ja sa ešte chvíľku vrátim k tomu, že som to povedal tak veľmi stroho, hej, že
máme skvelý vzťah, ale musím ťa preradiť z kategórie nevýkonného spolupracovníka do kategórie kamoši mimo biznis. Hej. To som povedal samozrejme len ako výsledok, ale tomu predchádza presne táto práca, ktorú si teraz pomenoval. Takže prvý krok je, aby ten manažer a líder v tom tíme začal pracovať od seba, aby som uvedomil, že je veľmi akčný, že trebárs tých ľudí až odpudzuje svojim prístupom, aby pochopil, že ľudia v jeho týme majú úplne inú dynamiku a aby začal využívať vrodené dary tých ľudí v tíme, aby oni mohli dosiahnuť výkon. A samozrejme s touto prácou manažer dosiahne, že tí nevýkonní kolegovia sa stanú veľmi výkonní. Len im dá priestor, aby mohli byť samým sebou. Ako náhle má výkonných ľudí, tak je problém vyriešený. Ale ak napriek tej snahe je tam nejaký iný problém a jeden z tých 10 spolupracovníkov v tíme stále nie je výkonný, tak až vtedy príde tá fáza, ktorú som tak stručne pomenoval. Hej? Že, dobre, usilovali sme sa, snažili sme sa, po pol roku napríklad sme to nedokázali vyriešiť a 10 kolegov polovýkonných je už výkonných, ale ty jeden si stále taký nevýkonný, tak vieš čo, nebudeme sa trapiť v biznise, preložíme sa do kategórie kamoši, pretože to vlastně škodí tomu biznisu. Ještě si říkám, když v těch firmách nebo podnikáních, nebo i zaměstnaneckých poměrech bývá často taková ta rigidita, že jedeš pořád stejně, nastoupí nový člověk, jasně musí si projít klasickým základním vzdělání, pak budeš pracovat přesně podle těchto postupů, tak díky jako těm talentům vlastně si víc a víc uvědomuju, jak je to vlastně jako i nefunkční model. Já chápu, že potřebuješ mít nějakou kostru v té firmě, nějakou strukturu, když někoho nemůžeš to mít prostě bez systému. Na druhou stranu, kdyby ten systém stál na těch talentech, tak by to mohlo vypadat všechno jinak. Presne tak. Ono je dôležité akoby uvedomiť si to, že keď v týme je viacero ľudí, tak každý je úplne iný a každý potrebuje niečo úplne iné. Takže ak firma dá nejakú kostru, nejaký systém, napríklad obchodnej komunikácie alebo manažerských zručností, tak nielen kostra, ale kľudne nech to ide úplne do detailov. Sú firmy, ktoré majú, že tuto až extrém, hej, že tuto máš manuál obchodnej komunikácie s klientom a musíš sa to naučiť od slova do slova naspamäť. Nie je zle, že taký manuál existuje. To je dobré. Ale treba rozlíšiť, ako s tým pracovať. Takže jeden kolega v tíme, obchodník, je trebárs slabý vo vzťahoch a slabý vo vlive a on je trebárs silný realizátor. Silný vykonávací realizátor. On to inak proste nevie. Ani s tými vzťahmi, ani s tou stratégiou, ani s vlivom na klienta, tak on proste chytí ten manuál a pre ňo je to geniálne riešenie. On sa nabifli manuál od slova do slova, odverkliku si to klientovi a jemu to je prirodzené a skrz to sa z neho stane skvelý obchodník. Ak firma mu ten manuál nedá, tak odpáli tento potenciál. Naopak, príde sem kolega, ktorý je silný v oblasti vzťahov. A on si s tým klientom tvorí vzťah, dôveru. On sa s ním rozpráva pol hodinu. On pozná toho klienta, rozprávajú sa o deťoch, o rodine a to je jeho prírodzenosť. A takému nanúti, že tu máš manuál a takto sa to nauč, tak vlastne si zabil ďalší potenciál. Takže v takom prípade tomuto kolegovi treba dať, že aha, existuje to taký manuál, ale ty si z toho zobral len tú kostru, pretože tomu vzťahovému zase hrozí, že on sa bude rozprávať o rodine, o deťoch a vlastne zabudol zobchodovať, takže nemá obchodné výsledky. Takže mu stačí vytiahnuť kostru a usmerniť ho v tom, že kľudne si maj manuál, teda warm up pol hodinu, ale tá kostra hovorí, že v priebehu aspoň 10 minút tomu klientovi vysvetlí v tejto štruktúre, aký je tam produkt alebo služba, ako to funguje a urob tomu záver. A ten vzťahový to kľudne predá za 10 minút. Ale potrebuje k tomu tú kostru. A potom je tam ďalší kolega v týme, ktorý je stratég. A on si nájde tú svoju stratégiu. Takže on nepotrebuje žiadny manuál. To by mu mohlo i ublížiť. On si ako stratég vystvorí svoj vlastný systém. A on si nájde svoj systém, ktorým bude fungovať a dokáže to takýmto spôsobom predať. Takže nie je problém, ak firma buď dogmaticky má nejaký ten manuál. A problém je, ak nemá žiadny manuál.
A problém je, ak sa snaží akoby vštepiť, že všetci to musíme robiť rovnako. Že tuto máme vymakaný systém a všetci pôjdeme jednotne. Nie, tam jeden zobere kostru, jeden zobere manuál do detailov, ďalší si to nastaví podľa seba. Super, díky moc za krásné ukázky. Já bych se vrhl i do mezilidských vztahů, teďka jako partner, partnerka, děti, rodina, rodič nebo matka, otec. Jak tam tohle se dá uplatnit? Veľmi intenzívne a ja to uplatňujem u klientov vždy. Ako náhle ten klient, takto niektorí klienti prídu, že chcú riešiť tieto osobné vzťahy, väčšina z nich chce riešiť tie pracovné, obchodné vzťahy, ale v tej kategórii, ktorí chcú riešiť obchodné, pracovné vzťahy a zároveň majú partnera, partnerku alebo majú deti, tak vždy zachádzame aj do týchto osobných vzťahov, pretože ono sa to veľmi prelína. Tam to nejde proste oddeliť. Vzťahy sú vzťahy a hodne to tým klientov pomáha, že oni prídu s primárnou požiadavkou, že som manažér a chcem mať lepšie vzťahy s kolegami, aby tí kolegovia podávali skvelý výkon a aby sme mali skvelú atmosféru v tíme, aby nám fungovali vzťahy. To je primárna požiadavka. Ale popri coachingu s ním otvoríme aj tému partnerky a detí, ak ich má. A niekedy to je vzťah s rodičmi, odkiaľ to všetko vychádza. A je to prospešné práve v tom, že práve odtiaľ to pochádza. Že nedá sa napríklad ten manažer voči kolegom v tíme, on ak ide po tých manažerských zručnostiach učiť sa tvoriť vzťahy, tak je to také po povrchu. Ale my sa tam dotkneme toho, že on sa tie vzťahy naučil tvoriť už so svojimi rodičmi od detstva. A on má tento návyk. Takže on sa naučí nejakú zručnosť, nejakú skúsenosť, ale nevie to úspešne aplikovať, pretože on ten mindset má nastavený od detstva úplne inak. A práve keď si to tam odhalíme, tak zase idem do tej väčšej hĺbky, kde pochopí, aké sú tam tie súvislosti jeho vzťahov voči rodičom. To sa skopírovalo jeho vzťahov voči jeho partnerke, partnerovi a to sa kopíruje voči vzťahom s jeho deťmi a logicky sa to skopírovalo do biznisu. Alebo ak je zamestnaný, tak proste manažer voči kolegom v tíme. No a on keď uvidí ten celkový obraz, tak vtedy začne uplatňovať lepšie medziľudské vzťahy. Na všetkých rovinách najednou, pretože ak on sa pustí iba do tej pracovnej oblasti, nebude mu to tak efektívne fungovať, ako keď začne pracovať obecne s tými vzťahmi komplexne. Takže kdybychom mohli říct doporučení partneři, co tohle poslouchají, ať si udělají oba ty talenty, bude jim to lépe fungovat. Věřím i jako pochopení v tom, že hele, tady Radek má takovouhle práci a takhle to dělá, já už chápu, proč to takhle dělá, proč takhle pracuje a zase naopak i ta partnerka, jak pracuje, jak funguje, ale ono to asi ovlivní i to, jak pracuješ doma, nebo jak pracuješ v domácnosti, nebo ano. To, ale chtěl jsem určitě i se zeptat na to, jak to ovlivňuje ten jako blízký intimní vztah. Jestli máš s tím nějakou zkušenost. No, čo sa týka tých partnerských vzťahov, tak je fajn, ak obidvaja partneri majú report a vieme sa na to pozrieť, ale nie je to nevyhnutné. Častokrát s klientom jednám trebárs tú pracovnú oblasť a keď sa dotkneme partnerského vzťahu, tak vôbec nepotrebujeme jeho alebo jej partnera, partnerky report. My sa len pomenujeme u toho klienta priamo. Ten klient napríklad dominuje v talente maximizer. Taký puntičkár, maximalisticky musí byť všetko dokonale. No a ja sa s ním porozprávam, ak to má on trebárs v obývaku a v kuchyni. Častokrát mi potvrdí, že všetko musí byť na svojom mieste a dokonale čisté a tak ďalej. Ja sa opýtam, nemáte trošku nezhody s partnerkou, že ona to chce inak, tak buď povie, že nemajú nezhody, takže zrejme aj partnerka je taká maximalistická, s tom sa zhodli, je to fajn. Ale často to býva, že ten druhý je opačnej polarity. To znamená, že áno, že vlastne dochádza ku konfliktom, že on to potrebuje dokonale čisté a každá sklenička je na svojom mieste, už keď je v inej poličke je problém, a vznikajú partnerské nezhody. Z takej drobnej blbosti. Ale ten klient si uvedomí, že aha, tak ja potrebujem mať veci dokonalé, ale to neznamená, že tá partnerka to potrebuje mať dokonalé. A my máme vlastne konflikt, zbytočne.
Takže nájdeme nejaké jednoduché riešenie, že tuto mám svoju skrinku so svojimi dokonale uhladenými pohárikmi, tanierikmi a tu nech partnerka má akoby z môjho pohľadu ten chaos, z jej pohľadu je to také, jak príde. A z takejto drobnosti ten klient pochopí tú inakosť a si uvedomí, že aha, ja to vlastne prenášam do svojho tímu. Že ja som taký puntičkár, že ja som schopný dehonestovať kolegom, lebo on ten formulár nevyplnil perfektne. A konflikty vo vzťahu. A on si uvedomí, že aha, tak ten kolega nie je ako ja, je ako moja partnerka, takže ten formulár dokonale nevyplní. Je to handicap, tak nájdeme riešenie. Ale v čom je on dobrý, ten kolega, nájdeme v niečom inom. Takže tie vzťahové väzby sú vlastne vo všetkých oblastiach, že to je dobre takto prepojiť. No a v tých partnerských vzťahoch, samozrejme, tých hlbších intimných vzťahoch, to je dobré riešiť to uvedomenie si tej inakosti, pretože vnímam, že partnerská intimita sa buduje hodne hlboko. A vzhľadom na to, že mám partnerku, kde ideme spoločnou cestou a som šťastný, že teda moja žena je tiež podobne nastavená, že máme hodne hlboký intimný vzťah, tak práve tie veci na prvú, ktoré som pomenoval, tak zbytočne tam rozbíjajú. To neuvedomenie si toho, že ja to mám inak než partnerka, ja si presadzujem, že to potrebujem mať tak, ona si presadzuje, že to potrebujem mať hen tak a vlastne nám to vytvára konflikty a v nich sa asi ťažko bude budovať hlboký vzťah. Takže toto mi príde ako prvý krok si uvedomiť tú inakosť a nechať akoby žiť toho druhého. Dám konkrétny príklad, tak vyťahnem zo súkromia, že moja žena robí veci tak intuitívne, spontánne, s láskou, perfektne, ale z môjho pohľadu to nerobí efektívne a produktívne. Ja ako muž mám aj silnú strategickú oblasť, tak sa snažím robiť efektívne. A keď sa jej snažím akoby usmerniť, že akoby ona mohla zefektívniť svoj proces fungovania, aby nejakú činnosť neurobila na dvakrát a len raz, ušetrí čas a energiu, tak je fajn, že dám taký tip, ale to ešte neznamená, že ona musí byť schopná to vykonať. Možno to nie je jej prirodzenosť a zbytočne by sme išli do konfliktu, že ja sa snažím z vlastného presvedčenia ju presvedčiť, aby bola efektívnejšia, čo dáva celé zmysel, ale to nie je jej prirodzenosť. To znamená, že ideme zase do konfliktu a v tom konflikte sa ťažko bude budovať intimita, takže je lepšie byť si toho vedomý a pre mňa bolo dôležité si uvedomiť, že dobre, ja mám potrebu byť efektívny, ja potrebujem 4 veci vybaviť akoby logisticky jednou cestou, a jednu vec urobiť poriadne, vopred naplánovanie, premyslenie a urobím to raz a poriadne a je to vybavené. To je moja cesta. A nebudem do toho tlačiť druhých ľudí, že oni to tiež tak musia robiť. Takže nechám aj svojej žene priestor, že nech si to urobí, posúvame to v poriadku a tým pádom nevznikajú zbytočné trenice, konflikty a o to jednoduchšie sa nám buduje ten intimný hlboký vzťah, lebo nemáme takéto blbosti, škriepky na dennej báze. Tým pádom môžeme sa pohnúť hlbšie do toho vzťahu prežívania. Mně se líbí, když se to naučíš na té pracovní rovině, jak to můžeš přenést do toho poznání domů právě, kde máš jako další úrovně vztahu. I třeba s kamarády, že jo, pochopit prostě kamaráda, jak třeba on funguje, proč někdy přijde o 5-10 minut později, protože on má prostě jiný mozek, funguje jako jinak. Takže vnímám to jako velmi hodnotný na to nemít ty třenice. Na intimní úrovni úplně podstatná věc, ale i na té kamarádský nebo u rodičů. I kdybys šel do hloubky a řekl, hele, mami, tady máš $70, udělej si test. Zaplatil jsem ti ho. Tak by to vlastně mohlo pomoct, jo? I jako pochopení toho člověka. Chápu, že to je víc pracovní jakoby test, ale jako někdy to může fungovat i na tom, že si jdem máknout na zahradě a že jeden vymyslí plán, jak to celý uděláme za jeden den, to sfouknem, druhý je zase perfektní na to, že tam odhází ty kolečka a
že si jako pomůžem. A třetí je dobrý na vliv, že ještě zaujme tady souseda, že nám s tím pomůže taky. Víš, jako, že se teda, jako to už je sranda, kreativita, že si s tím dá vlastně hrát a že zase poznáváš víc sám sebe, poznáváš víc sám ty nejbližší a díky tomu můžeš spousty věcí bez nějakých třenic a těžkostí jako zvládnout. I třeba na tom, že máš zahradu. Áno, ja ešte doplním, že ten test nie je orientovaný na pracovnú oblasť. Myslel som si, že je. Aha, preslavilo sa to, prvý bol Microsoft, ktorý ako prvý to zaaplikoval tento vedecký výskum do biznisu. Takže odtiaľ sa to vlastne využíva v korporátoch. To Milfight, ne? Hodně prosákl tím ten jeho tým a vlastně podpořil tím celou firmu. Ne? Áno. Myslím si, že Honza Milfight bol ten prvý, prvý na svete, by som povedal, ktorý zobral vedecký výskum v úvodzovkách z labáku a aplikoval to do biznisu, že čo to vlastne spraví. Ten jeho región európsky, ktorý vtedy viedol, bol podpriemerný, takže dostal zelenú na to, že môže robiť nejaké pokusy. Len pokus vyšiel, že on z podpriemerného regiónu robil najlepší región na svete a že to naozaj prinieslo to obrovské ovocie tým, že využil potenciál ľudí a rozvinul ich rodinný potenciál. Takže odtiaľ sa to šírilo ďalej po firmách, takže sa to sprofanovalo akoby galup, že to je pracovný nástroj, využíva sa ako pracovný nástroj, ale v skutočnosti je to vedecký výskum založený na vrodenej prírodzenosti ľudí, ktorý je aplikovateľný v čomkoľvek. Keď som spomínal tie stovky, mnohostoviek ľudí, alebo myslím, že ich bolo aj pár tisíc, ktorých skúmali, že čo majú spoločné, tak tí ľudia boli z rôznych oblastí. Tvorčej číslosti. A to vlastne je dobré, že tu sme v oblasti tej tvorby. Takže to bola kategória ľudí z akejkoľvek ľudskej tvorivej činnosti. Čiže tam boli nielen pracovníci, zamestnanci, podnikatelia, tam boli aj remeselníci, boli tam ženy na materskej, boli tam rôzne profesie, neštandardné profesie, ženy v domácnosti, čiže naozaj úplne akákoľvek ľudská činnosť, takže je to všeobecne uplatniteľné vo všetkom. Okay. Díky za doplnění. Nie je to len tá pracovná. Jsem to asi pochopil z toho, že jak se rád člověk investuje do sebe, když pracuje a inovuje a zlepšuje, tak jsem to nějak bral v potaz, že to je pracovní test, ale vlastně, jak jsme se teď bavili o tom, jak to můžeš využít všude, tak možná povídat si teď hodinu o osobních vztazích by mělo taky úplně jiný přesah. Určite, ono samozrejme nie je to len tvoj pohľad, ale celkovo spoločnosť. Hej, že keďže firmy zakupujú test a snažia sa rozvíjať potenciál ľudí v tej pracovnej oblasti, tak sa to tak akože vníma. A nebýva časté, že by ako žena v domácnosti si povedala, tak idem teraz, aby som bol lepšia žena v domácnosti. Že nie je to tak bežné, ale je to aj na to vhodné. A ešte si spomenul akoby ten dárek pre trebárs rodičov, hej, že urob si test. Mám aj klientov, ktorí kúpia darček pre niekoho, ale pozor, má to zmysel len tak, že ak ten človek akoby chce so sebou niečo urobiť, najväčší prúser je, ak to niekto kúpi s tým, že no tak ty rodič alebo partner, hej, identifikuj sa, aby si sa zlepšil, aby to lepšie fungovalo. Nie, tam ryba smrdí od hlavy, takže musím začať od seba a potom nemám potrebu tých druhých testovať, pretože ak ja pochopím sám seba a ja v coachingu s klientmi to robím tak, že nielen pochopia samých seba, ale rozoberáme si aj ten protiklad. Hej. Ty pochopíš, čo znamená, že si dominantný v strategickom myslení a vo vzťahoch, ale zároveň rozoberáme, že čo to znamená, ak ten druhý je ako opak stratégia a ako opak toho vzťahového. Čo to vlastne znamená a tebe to pomáha s tým človekom lepšie pracovať. Bez toho, aby ten človek vôbec o čomkoľvek vedel, tušil, o ničom netuší. Hej? Len ty si to uvedomíš a treba z toho kolegu už nebudeš ťahať do strategického myšlenia a do toho, aby on rozumel produktu, lebo on na tom proste nemá kapacitu a nebudeš ho ťahať do toho, aby on tvoril vzťahy a dlhý warm-up s tým klientom, lebo on tie vzťahy nemá ako ty. Hej? On je silný realizátor, takže ty pochopíš, že aha, tak jemu dám ten nástroj, že dobre, tu máš manuál, prejdeš to s klientom, uzavrieš obchod a je to vybavené. To isté je samozrejme v tej osobnej rovine.
To znamená, že ak si to spracujem sám v sebe, hej, že som stratég a vzťahový, to máme mimochodom podobné, tiež mám tú strategickú a vzťahovú oblasť dominantnú, tak stačí, že ja to pochopím a pokiaľ ten partner, rodič, dieťa si uvedomím, že aha, nejakomu to nejde do hlavy, nevie to pochopiť, aha, tak on nie je stratég ako ja, aha, tak nebudem od neho očakávať, aby on bol schopný niečo strategické vymyslieť, naučiť sa, no proste nemá na to potenciál, tak mu s tým pomôžem a budem očakávať niečo iné. A tým pádom tie medziľudské vzťahy aj v tej osobnej rovine sa výrazne zlepšujú. Michale, skvělý téma, já jsem rád, že se o tom můžeme tady bavit, protože ten Gallup má velký přesah a já jsem to objevil přes tebe, je to nevím 2 roky a vlastně neustále to víc a víc používám, jako že nad tím přemýšlím a rád si o tom povídám s lidma a myslím si, že každý, kdo na sobě maká a chce něco tvořit, tak mu to fakt jako může změnit úplně všechno v tom procesu. Něco si uvědomíš, že nemáš dělat, něco si uvědomíš, že tady je ten potenciál, přestaneš se třeba nějakým způsobem jako zhazovat, že ti něco nejde a naopak si uvědomíš, tady ty v tom jsem silnej. Takže to jsem si z toho vzal já, takže já děkuju, že jsi přijal pozvání a případně se o tom budeme bavit třeba i v dalších epizodách a díky, že si dorazil do podcastu. Ďakujem krásne za poznanie, vážim si to, bolo tu príjemne a budem sa tešiť, ak sa opäť stretneme. Díky moc. Maj sa krásne.